Rastúce ceny potravín, ktoré môžeme sledovať v obchodných reťazcoch, sa na výbere a kvalite jedál v školských jedálňach na Základnej škole Komenského 6 či Základnej škole Komenského 12 v Sobranciach zatiaľ neprejavili. Dôvodom je hlavne platnosť starších zmluv, ktoré vo svojom obsahu garantovali stabilitu cien konkrétnych potravín. Zatiaľ sme v našej školskej jedálni nepocítili zvýšenie cien, nakoľko nám platí verejné obstarávanie ešte z roku 2021, ktoré je platné a záväzné. Dodávatelia mohli vypovedať zmluvy, no neurobili to, čo svedčí o našich korektných vzťahoch. Pôvodné ceny však budú s najväčšou pravdepodobnosťou čoskoro minulosťou. Z tohto dôvodu všetci kompetentní pracujú na nových verejných obstarávaniach, ktoré zadefinujú nové cenové stropy jednotlivých potravín do najbližšieho obdobia. Nové výberové alebo verejné obstarávanie bude od 1. marca, čiže už potom uvidíme, aké budú ceny. A to už ovplyvní aj skladbu jedálneho listka. V súčasnosti sa musí vedenie jednotlivých jedální vysporiadať s otázkou naplňania finančných limitov. Pri zostavovaní jedálnych lístkov, ktoré majú vopred určené pravidlá, musia rátať aj s ponukou ďalšieho sortimentu, ako sú rôzne druhy ovocia či jogurty. Dvakrát hlavné jedlo, raz polomeso, raz múčne jedlo a raz bezmesité jedlo. Jedálne lístky zostavujeme týždeň dopredu, tak väčšinou stredu, štvrtok. Pri našej návšteve školských jedálňach sme sa presvedčili o tom, že paleta detských pokrmov je skutočne pestrá. Na svoje si prídu milovníci sladkých či mesitých pokrmov, vývarov i hustejších polievok. Moje najlepšie jedlo je kurťa s mesom. A dneska na obed máme brokolicovú polievku a zemiaky s kapustou. Polievka a zemiaky, ale rybu veľmi nerobím. Rýža s mesom a rezancová polievka. Tak mne to chutí. Meso aj buchty na pare. A s Peťkom tu sme sedeli sami, bo my sme od 1. ročníka sme kamaráti. Ne, Peťko? Najlepšie jedlo, aké som tu jedol na polievka, tak to je rezancová. Kurácia, kurací vývar. Dneska tu sú tieto na obed dukatové buchty. Asi najobľúbenejšie jedlo sú hranolky s rezňom alebo kuracím mesom. Dneska máme na obed dukatové buchtičky a guľašovú polievku. No aj najobľúbenejšie jedlo je kurací rezeň so uhorkovým šalátom a zemiakovou kašou. Na obed máme dukatové buchtičky, mám ich veľmi rád a máme aj meso, aj zeleninu, máme aj varia aj výborné polievky. To, že sobranské deti nie sú pri výbere svojho obedu príliš prieberčivé, potvrdilo množstvo prázdnych tanierov a úsmevy na detských tvárach. Polícia Slovenskej republiky pokračuje v prizvukovaní ostražitosti zo strany vlastných občanov. Jedna z posledných výziev smeruje k dodržiavaniu zásad bezpečnosti v internetovom priestore. Táto situácia sa dotýka všetkých vekových kategórií, ktoré internet využívajú. Výnimkou nie sú ani obyvatelia mesta Sobrance. Dodnes používam počítač nie pre zábavu, ale na také veci, aké potrebujem. Toto, čo potrebujem, toto si vyhľadám. Sem tam aj nejaký folklor, YouTube počúvam, áno, to je, lebo tam sú pesničky a údaje pre mňa, nejaké veci, ktoré aj samozrejme hľadám aj na YouTube. A už som sa veľa razy stretol s tým, že dostávam také maily podvodné napríklad, ale to človek musí zistiť, alebo aspoň odhadnúť, či ho mám vymazať, alebo ho mám otvoriť. Ale väčšinu z takých mailov sú zistiteľné, samozrejme, najprv ho zlikvidujem a potom zistujem, kto to bol. A keď to bol normálny teda dodávateľ alebo človek, tak sa prihlási znova, ak nie, tak už sa neprihlási. Počítačom som robila, aj robím, skôr som robila, dá sa povedať, zadávala karty, hej, tovaru a tak, a ceny určovala. A teraz už len tak, dá sa povedať, pre zábavu, či už ten YouTube alebo Facebook, na internete si niečo pozrieť, nejaké novinky a tak. Také, čo sa týka už nejakých prevodov bankových a takých, to nerobím, pretože sa trošku obávam. Virtuálne ohrozenia číhajú aj na mladých ľudí.
Okrem pozitívnych informácií môžu deti a mládež naraziť aj na veľmi časté riziká, ako napríklad kyberšikanovanie, sexuálne obťažovanie, nebezpečné prenasledovanie či iné formy. Samozrejme, mal som podvodné e-maily a takto celkové správy. Taktiež som ich neotváral, pretože načo, keď by mi získali moju nejakú IP adresu alebo nejaké osobné údaje. Taktiež kyberšikana nie je povolená, takto keby niekedy sa niekto stretol so kyberšikanou, tak je to potrebné nahlásiť. Či už napríklad na Facebook report team alebo tak niečo. Poznám niekoho, kto bol už takto ukradnutý, mám bývalého spolužiaka, ktorý klikol na ten link bez toho, aby so mnou písal, že či vôbec je to bezpečné na ten link písať alebo klikať. Tak som musel ísť potom, už večer bolo nejako 8 hodín večer, tak som musel ísť priamo do neho, pretože sme v jednej dedine bývame a som mu to odstránil ten vírus tam mať. No, s čím som sa na internete stretol, to sú hlavne boti, ktorí posielajú také nejaké hlúposti, správy jednoducho, ale ešte som sa nestretol na internete s tým, aby ma chcel niekto obrať o peniaze alebo tak. Také e-maily som ešte nedostal. Ďalšou kategóriou je dôraz na neustály vývoj kybernetickej bezpečnosti. Dôvodom je čoraz sofistikovanejší prístup všetkých nežiaducich páchateľov. Hlavnou úlohou v rámci prevencie je naučiť deti, ako používať moderné technológie bezpečne a zodpovedne. Skúsenosť mám iba zo rodičovej strany, lebo už neraz im prišli maily nejaké divné, čo rodičia hneď aj prestali. Ja som sa ich pýtal, že prečo to neotvorili, vysvetlili mi to. A odtedy, čo mi to vysvetlili, si ja dám strašný pozor na to, lebo môže sa stať hocičo a stačí má nepozornosť a máte po účtoch a všetko, aj po peniazoch. Ako upozorňuje polícia Slovenskej republiky, je veľmi dôležité učiť deti kriticky rozmýšľať, aby vedeli posúdiť, ktoré informácie sú pravdivé a ktoré nie. Čomu alebo komu vo virtuálnom prostredí môžu dôverovať. Rovnako ich treba učiť, ako odolávať nátlaku jednotlivca alebo skupiny, aj keď ide o anonymnú skupinu v online svete. Niekoľko odporúčaní majú pre všetkých užívateľov internetu aj obyvatelia Sobraniec. V každom prípade každý e-mail poriadne preštudovať, teda neotvárať, preštudovať. Dá sa to v tej kolónke, ak sa tam objaví e-mail, tak je tam stále takým slabším písmom viditeľné, že o čo sa asi jedná, a tým pádom ja odporúčam neotvárať, aj keď to bol nejaký, hovorím, slušnejší človek či partner, neotvárať. A keď sa ho hlási, to znamená, že to bol seriózny, a ak sa neohlási, tak to bol podvodník. Myslím si, že čo sa týka internetu, jednoducho je to technológia, kde človek sa tiež musí učiť veci, tiež musí takisto nabrať tie skúsenosti, pretože je to technológia a nedajú sa proste veci naučiť iba tak, lusknutím prsta. Jednoducho človek musí mať aj v tomto priestore nejaké skúsenosti a naberať ich. Polícia apeluje predovšetkým na rodičov detí. Centrálne odporúčanie smeruje k zvýšeniu pozornosti na prezeraný internetový obsah. Celý balík rád a odporúčaní je prístupný na internetovej stránke Slovenskej polície, ako aj na stránke mesta Sobrance.